Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Cool Combat. Dnes nás čaká level Arena duelov. Bojuj tvárou v tvár proti inému hrdinovi v tejto bojovej arene pre začiatočníkov. Ciele poraz nepriateľa za 90 sekúnd. Tvoj hrdina musí prežiť. Tak tu máme ešte starú syntax pre while true. Používalo sa kľúčové slovo loop, lenže loop v Pythone nenájdeme. Preto sa to zmenilo teraz na while true. Tak čo urobíme? Najskôr nájdeme nepriateľa. Najbližšieho. Uložíme si ho do premene enemy. Hero je objekt. Nájdi najbližšieho nepriateľa je metóda. Metóda vždy končí zátvorkami, v ktorých môže a nemusí byť argument alebo viacej argumentov. A ak ten nepriateľ existuje, pretože táto metóda vracia 0, ak nepriateľ neexistuje, tak na neho zaútočíme. Syntax pre if je podobná ako syntax pre while true, na konci dvojbodka a potom odsadenie. 4 medzery alebo 1 tabulátor. Takže ak je ten nepriateľ, tak zaútočíme na neho. Odoslať. Náš hrdina je červený. Modrý hrdina je jednoduchá umelá inteligencia. Potom môžete na súboj vyzvať aj iných hráčov, kamarátov. Oceň moju hru. Tu vidíme moje súboje, víťazstva, remíza a prehry. Končím túto lekciu, túto ľahkú lekciu, kde sme si zopakovali cyklus while true, podmienku if, metódu nájdi najbližšieho nepriateľa.